Klik, prosím ťa. Čo ti jebe, to nebol klik, to bol drep. Daj ešte jeden, vážne. Jak ešte 8? Musíš! No, tak Ešte jeden! Ešte! To podľa rozkroku, vieš, či to bolo správne. Áno, či ma boli, alebo neboli. Kamo, máš na to. Toto som ešte nezal. Za rodinu, za kamarádov, daj na to! Za maminu, Ja mám silné nohy. za tatína. Ja si potáhnem. Ne, počkej, dajem, nepotáhnuť. To je cigareta. Kamo, to ti drbe kyslík. Daj, potáhnuť. Pozdrav sa. Počkej, Do piče, kurva, dvini ju! čo to zlazil? Je trochu namokrala, ale Nevadí, taká je najlepšia. taká je najlepšia. Dlhší sa na mňa tahá. Taká výda to. Netreba isiť. Už má 10. To nepočítam. Koľko je? Ja nevím, koľko to je. Tak sa dám. To je jedna. Daj potáhnuť. Oznova. Máš 10 asi. A tak si to dáme. Kamo, ešte máš za to! Máš za to ešte! Poď! Že som banderas. Idem, ale musíte ma fakt doviesť do vtedy, dokiaľ povie Liška z Bystriky. Ja neviem, koľko je to. Koľko je to? Už asi 10 bolo. 8. Počítal, neviem. Áno. Môžem zobrať Liška? Ešte jeden. Hej, poďaluj si. Pusti ma dole, lebo ma bolo vajca. Ja neviem, koľko to bolo. Ale bolo to dosť, vážne moc. Musí niečo dať, aby si sa... Ondro, povedz niečo k tomu, poď nejaký záver. Počkaj, povedz nejaký záver. Bola ma vajca. Úplne som vedel, že budeš... Tak čaute.